Pani triedna profesorka, pani profesorky, páni profesori, milí rodičia, drahí hostia, dovoľte mi otvoriť slávnostný večerok odovzdávania maturitných služieb. Niet krajších rozprávok, ako sú tie, ktoré píše sám život. Ako ja pevne verím, rozprávkou so šťastným koncom. Raz budeme mať určite na čo spomínať. Vážená triedna pani profesorka, pani profesorky, páni profesori, milí naši rodičia, drahí hostia. Odpuste mi prosím tento netradičný úvod a dovoľte mi, aby som vyjadril svoje veľké potešenie nad tým, že ja osobne mám tú česť vás všetkých privítať v mene našej triedy na večierku slávnostného odovzdávania maturitných služieb. Strašne ten čas letí. Nedávno sme boli prvý do tried. A potom prešla malá chvíľka a už sme držali v rukách naše prvé gymnaziálne vysvedčenie. Potom prešla ďalšia a už sme maturanti. Je to neskutočné. Človeku sa to ani veriť nechce. A pritom jediná vec, kvôli ktorej často strácame trpezlivosť, sú hodinky. Ručičky idú totiž príliš rýchlo. Dnešok sa stáva včerajškom a včerajšok je už beznádejnou minulosťou. To sme mali možnosť vidieť najmä za posledné 2 týždne. Jedna doba nahrádza druhú. Nenávratne. My sme teraz síce mladí, plní nádejí, očakávaní, predsavzatí do života. Ale už Andrej Sladkovič sa pýtal. A čo je mladosť? 25 rokov, ružových tvári hľadia rád. Či údov sila, či strmosť krokov, toto sa všetko zostará. Andrej Sladkovič sa pýta, Johann Wolfgang Goethe odpovedá. Mladosť nie je obdobie života, ale duševný stav. A básnik Laroche Foucault pohotovo dodáva. Mladosť je horúčkovitý stav ducha. Áno, takí sme, horúčkovití, nepokojní, plní túžby po činoch. Sme deti svojej doby, sme tu a zrozumiteľne to hovoríme. Posledné udalosti o tom svedčia jasnou rečou. Vážená pani profesorka, pani profesorky, páni profesori, milí naši rodičia, o vzťahu profesorky, páni profesori, v úvode som prirovnal naše spoločné 4 roky k peknej rozprávke. Táto rozprávočka sa však už chýli ku koncu. A je čas, aby sme sa vám za to, že tieto 4 roky boli pre nás peknou rozprávkou poďakovali. Aby sme sa vám poďakovali za tých nesmelých prvákov, ktorým ste pomáhali zvykať si na nové neznáme prostredie. Aby sme sa vám poďakovali aj za tých starších študentov, keď si nám stále pomáhali. Je čas, aby sme sa vám poďakovali za to všetko, že keď sme niekedy aj čo to vyviedli, ste nám odpustili. Aby sme sa vám poďakovali za všetky krásne, šťastlivé chvíle, či už na hodinách, alebo mimo školu, na výletoch. Aby sme sa vám poďakovali v neposlednej rade aj za všetko to, čo ste nás naučili. Za to, že ste nám dali kus seba samého. Za to všetko vám ďakujeme. Hovoriac skromné, no úprimné ďakujeme. Ďakujeme slovami starorímskeho básnika a filozofa Seneku. Pokiaľ žijeme, učme sa, ako máme žiť. Vidíme prekvapenie vo vašich očiach a krásny úsmev, ktorý v nich vyžaruje. Možno až teraz ste si uvedomili, že nie sme tie malé deti s rozbitými kolenami. Mami, pamätáš? Je to už dávno, keď som otvorila očka a pozrela sa na svet. Bol biely a strašne veľký. Mami, dnes som už dospela a svet je krásne farebný. Vlastne si sa vôbec nezmenila. Si stále tou mamičkou ako prvýkrát. A dnes si tu so mnou. Stojím na prahu života
toho ozajstného, ale viem, že stojíte pri mne. Cítim istotu a spoľahlivosť tvojho mŕtvého súhlasu, Otci. Cítim tvoju lásky plnú ruku. Chcela by som ťa za ňu chytiť, tak ako kedysi. Vieš, trošku sa bojím. Bojím sa hlasu, ktorý ma priťahuje. Je tajomný. Je to hlas života. Hovoria nám dospelí. Túžili sme strašne po tomto svore. Ale dnes, keď sme tak blízko neho, je čas prvý raz sa obzrieť. Obzrieť sa tam, kde pomaly zostáva naše detstvo. Mami, pamätáš, keď si ma priniesla domov v bielej perinke? Pamätáš na macika, s ktorým som spávala? Pamätáš na moje topánočky, v ktorých som urobila prvý krôčik? Vidím ešte dnes krásny úsmev, ktorý na tvojej tvári vyčarilo moje prvé slovíčko mama. A potom, jedno ráno si mi dala do rúk lízanku, na chrbát zavesila tašku a kráčali sme spolu do školy. Tešil som sa dovtedy, kým ma neodtrhli od teba. Nechápal som to a nechcel som tomu rozumieť. Mami, je to tak dávno. Sú to sekundy, hodiny a roky plynúceho času. Toho času, v ktorom ste nás učili žiť. Mami, na čo myslíš? Na to, keď som prišla prvýkrát neskoro domov? Viem, bola to hlúposť. Ale ako ti vysvetliť, že som chcela prežiť kúsok ozajstného večera vo dvojici? Mami, s tebou som prežívala lásku i bolesť. A pri tom všetkom krásnom i smutnom vidím aj teba. Neplač, tež sa. Sme tu, sme mladí a sme aj starí. Mladí na to, aby sme vedeli, čo je život. Starí na to, aby sme vzali a pohľadkali svojho maca. Dnes už tušíme, čo je život. Život, to sú dni prežité v škole. Krásny domov. Život, to je obrovský strom, pod ktorým si môžu oddychnúť všetci ľudia. Krásna lúka plná kvietkov. Slnko zohrývajúce svet. Ľudia, ktorých každodenne stretávame. Ty s krásnym úsmevom, otec s prísnou tvárou. Pamätáš, Oci, keď som prvýkrát kopol do veľkej lopty a ona minula bránu? Mal som slzy na krajičku a už som sa nechcel hrať. Ale ty si loptu znovu nemilosrdne postavil predo mňa. Neskôr to už nebola len lopta. Vždy si prijal vychovať zo mňa ozajstného chlapa. Chcel som byť ako ty. Chcel som sa ti podobať. Ty si mi nikdy nedovolil vešať hlavu. So všetkým si mi poradil. Oci, ty plakať nebudeš, veď chlapi neplačú. Tak si ma to učil, nie? Máme vás veľmi radi a chceme vám v tento krásny večer povedať to slovko ďakujeme. Ďakujeme za cestu k životu, po ktorej ste nás učili kráčať. Ďakujeme za pohľadenie vašou dlaňou. Ďakujeme za prebdené noci, ktorý ste spolu s nami prežívali bolesť. Ďakujeme za všetko. Ďakujeme za to, čo bolo i to, čo príde. Ďakujeme za to, že tu dnes stojíme so zelenými stužkami. Ďakujeme. Zelená stužka, nádej znamená. Nádej do časov budúci. A to, čo sa do očiach zráždi, to je tá nádej, túžba sveta. Moji milí, určite si želáte spolu so mnou, aby vaša prvá veľká skúška dospelosti dopadla čo najlepšie. Nesklamte seba ani nás, vašich rodičov a profesorov. Zišli sme sa tu tento slávnostný večer, aby ste vzdali hola tým, ktorí sa pričinili o vaše dospievanie, vašim rodičom a profesorom. Pre dnešný večer festival odlúčenia. Za všetkým tým najlepším, čo vo vás skončilo, sú ľudia, ktorí sa budú pomaly vytrácať z vašich myslí, ktorí však trpezlivo štepovaní
do vás a rozvíjali do lobby, na ktorých budete budovať celý svoj ďalší život. Poďakujte sa v tento deň čo najvrúcnejšie svojim rodičom, ktorí vás učili poznávať dobro a zlo. Viedli vás svojim osobným zmyslom. Učili poznávať hodnoty najčinnejšie. Vytvárali vám zázemie domova, ktoré je vďačné tam najvzácnejším. Väčšina z vás bude takými šťastnými rozpevnými, ktorí budú závisieť na stúpení. Prijímajte a štedro dávajte v podobe svojich úspechov v ďalšom štúdiu, aby ste raz vlastnému potomstvu splatili tento ušľachtilý dlh. Múdro hospodárte so svojou mladou energiou, keď jediným skutočným bohatstvom človeka je jeho osobnosť, ktorá sa môže stať najpodstatnejším zdrojom životného šťastia. Že nezakryjte v sebe rozhodnutia, ktorým vás viaže aj slávnostný špejtok. Prajem vám a všetkým prítomným krásny a zakoniteľný večer. Zuzana Bémerová. Martin Droba. Richard Čipa. Zoltán Burčovič. Dana Habarová. Jan Handlovský. Martin Hobeň. Marian Hradecký. Stanislav Hda. Vladislava Budzovičová. Richard Kižák. Martin Janáč. Pavol Janota. Roman Joch. Daniel Kiš.
Martin Letenec. Branislava Malátková. Juraj Medvecký. Hniko. Richard Mlynarový. Daniel Pinďák. Štefan Peršek. Beáta Suchoňová. Daniel Švihla. Jozef Todt. Miloš Vateha. Vážení pedagógovia, vážení rodičia, milí žiaci, dovolte mi za Združenie rodičov a priateľov školy poblahoželať vám v tejto peknej chvíli. Sme na vás hrdí. I za vaše správne postoje,
ktoré pomohli našu socialistickú spoločnosť posotiť k demokracii. Nezabudnite však, že vaša skúška dospelosti, maturita, bude začiatkom leta a treba sa na ňu ešte dobre pripraviť a učiť. Ja vám želám veľmi peknú zábavu, aby ste mali také krásne chvíle, na ktoré budete najkrajšie spomínať celý život, lebo toto je chvíľa, ktorú zažívate na vás. Ďakujem. Tanec vďaky rodičom. Ďakujem. Tomáš, tam mi to chodí odpojiť. Dobre. Myslím, že tento tanec netrvá celé to, či ja neviem, ale dobre. Nechcem to, teraz načítať celý tanec.
Videl, že je dobré a bolo oddelené od tmy. Svetlo bolo pomenované dňom, tma nocou. Bol večer a bolo ráno. Deň prvý. Nech je obloha uprostred vôd a nech oddeľuje vody od vôd. Oblohou sa oddelili vody pod oblohou od vôd nad oblohou. Vzniklo nebo. Bol večer a bolo ráno. Deň druhý. Vody pod nebom nech sa zlejú na jedno miesto a nech sa ukáže súž. Nech súž vydá sviežu zeleň, byliny i ovocné stromy. Vznikla zem a vzniklo more. Vznikli rastliny. A bolo to dobré. Bol večer a bolo ráno. Deň tretí. Nech sú svetlá na nebeskej oblohe, aby oddeľovali deň od noci, aby osvetľovali zem. Stalo sa tak. Vzniklo slnko, aby vládlo nad ňou.
Vznikol mesiac, aby vládol nad nocou. Vznikli aj hviezdy. A videl, že je to dobré. A bol večer a bolo ráno. Deň štvrtý. Nech sa vody víria pohybom živých tvorov a vtáctvo nech poletuje ponad zem pod oblohou. Nech zem vydá živé tvory rozličného druhu. A vznikli všetky zvieratá, ryby, vtáky. Bolo to dobré. Bol večer a bolo ráno. Deň piatý. Nech je človek na náš obraz, podľa našej podoby, aby panoval nad rybami, vtáctvom, všetkou zverou. Vznikol človek. Všetko, čo bolo učinené, bolo veľmi dobré. A bol večer a bolo ráno. Deň šiestý. Deň 7. Odpočinok. No blahoslavení chudobní duchom, ich kráľovstvo nebeské. Nevedia, čo činia, ich hriechy im budú odpustené. A buď kamča. Kontra. Dobrý večer. Na dobrú noc. Macko z plíšu spievam. Do každej rodiny plyšového medveďa. Vyzerá taký jeden deň v škole. Myslím, že by sme mohli začať anglickým jazykom. Prosil by som, aby žiaci, ktorí sa učia angličtinu, si tu nastúpili. Zaspievame si pesničku, tak ako aj na hodinách. Bude to pekná pesnička Jingle Bells. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in Father's open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in Father's open sleigh. No, takto to asi vyzeralo na hodinách našej angličtiny. Dúfam, že mi pani profesorka odpustí. Ďalšia. To ste všetci? Nebolo vás viac? 26. Nechýba nikto. Aha.
No, ako vidno, na hodinách telesnej výchovy je hojná účasť. No a teraz by mohol nasledovať slovenský jazyk. Dneska to bude rozbor básne. Prizvukujem, je to symbolická báseň, avantgardná. Báseň sa nazýva motika. Báseň. Letí vzduchom motika, už si s tebou potýka. Rozťala ti tuším nohu a ty hotuj z dušu k Bohu. Rozbor. Autor nás v tomto epicko-reflexívnom diele zoznamuje s chladnými myšlienkami a pocitmi sadistu, budúceho vraha. Ďalej z básne silno vyznieva autorov sociálny protest. V prvom verši Letí vzduchom motika nás uvádza do deja a zoznamuje nás s okolnostiami a motikou, čo je v normálnych podmienkach nástroj mierumilovných a pokojných roľníkov. V druhom verši sa táto ospevovaná motika mení na chladnú zbraň vo vrahových rukách. Tu silno, tu vidno, ako zlé sociálne podmienky vplyvajú na psychiku hlavného hrdinu, teda vraha. V treťom verši sa už motika mení na chladnú zbraň a stretávame sa tu s trestným činom ublíženia na zdraví. Rozťala ti tuším nohu. V nohe autor vidí symbol zdravia a pritom táto istá noha je aj symbolicko-lyrickou výzvou. Autor používa aj pozoruhodné metafory, a to dokonca prebrané slova z ľudovej slovesnosti vo forme slova hotuj, čo v iných slovách znamená výzvu buď pripravený. V štvrtom verši autor už upadá do krážok ideológie, čím literárne dielo stráca svoju hodnotu. Keďže je báseň symbolická, dá sa vysvetliť aj ináč, a to ako revolučno-národno-buditeľskou tematikou. Pod motikou musíme vidieť Valašky, ktorý pozdvihol zbúriavší sa ľud proti feudálno-kapitalistickému jarmu egoistických utláčateľov. Po prípade výklad hovorí o pominuteľnosti a márnosti niektorých vecí a ľudského snaženia, ako slovami, keď Pán Boh dá, aj motika vystrelí. Reklamné spravodajstvo. Ale však vlk tu už dávno mal byť, to je hrozné, to je hrozné. To je hrozné. Nie, jablčko, nie. To je ono. Pivo z chladničky Kalex. Za malú chvíľku budeme pokračovať ďalším bodom nášho programu. Bude to z nášho archívu. V tomto bode programu si zaspomíname na chvíle mimo školu. Ako prvé bude tanečná. Všetci vieme, na začiatku 3. ročníka sme absolvovali tanečný kurz a preto nám za chvíľku vybrané páry niečo zatancujú.
Teraz bude nasledovať Mambo. Tí, čo videli film Dirty Dancing, to bolo Mambo, teraz pre zmenu zase tango. Teraz ide rock'n'roll. Genau am 16. November live in den großen 10 am 16. November. Poďakujme sa našim tanečníkom bedlivým potleskom. No to stačí. Toto leto sme boli na letnej aktivite v Poronskom Ruskovu, kde sme pomáhali nášmu hospodárstvu. Najprv bude nasledovať krátka správa z tlače. Prosím. Správa z tlače. Dňa 21. augusta 1989 boli dvaja mladiství výtržníci, Andrej K. a Marek M., pristihnutí pri pokuse o myšlienku na sabotáž podniku Cukrovar a konzervárne Pohronský Ruskov štátny podnik. Závodná stráž svojou ostražitosťou a rázným zásahom zmarila tento pokus hneď v zárodku. Prosíme svedkov, aby sa hlásili na miestnom útvare Zboru národnej bezpečnosti alebo priamo na čísle 158. No a na našej aktivite sme mali dve sympatické vedúce, Janu a Zuzu. Tie nám zložili o našej letnej aktivite peknú básničku. Tu vám teraz zarecituje naša spolužiačka Zuzanka. Prosím. Nedela pekná bola, keď som sa vylodila na Červenej armáde, z očí v oči plejáde, plnej chlapcov šarmantmi, moblialo ma teplo zvyk. Pri čakaní na autobus krsla vo mne myšlienka, prezvedieť sa cez telefón, čia to bola domnienka, že akurát v tento deň náš odchod je stanovený. Zistili sme veľmi veľa, chaos tu a chaos tam. Príliš dlhá chvíľa bola a sme znali čo a kam. Začiatok bol otrasný, pocit neskôr prekrásny. Keďže vůz nám neprišiel, výlet teda nevyšiel. A tak sme sa rozlúčili, na druhý deň vyrazili do krásneho Ruskova, kde je pôda maková. Prvé dni dosť ošemetné, mala som z nich nervy mierne. Avšak neskôr program pekný, dojem z neho bol perfektný. Študenti nás prekvapili, výborne sa uvoľnili, ukázali nám, čo vedia, ja som bola z toho vedľa. Šport sme mali každý deň,
Splnil sa môj veľký sen. Volejbalu bolo dosť, ja som hrala pre radosť. Za to si ma doberali, srandu vždycky robievali. Popíjali skoro denne, vyzerali celkom mierne. Vynímajúc prvú noc, nespali sme veru moc. Chlapci ináč celkom zlatí, na vedúce vždy usmiatí. To však iba dovtedy, kým sme im šli v ústretí. Príkazy a nariadenia, dostávané od vedenia, plnili si iba vtedy, ak nemali z toho vredy. Napriek všetkým starostiam, aspoň sa tak domnievam, mala som ich veľmi rada, asi ako samka kata. Na mnohých ma zaujalo niečo, ale veľmi málo. Oči, vzhľad či postava, u mnohých aj povaha. Neznajúc ich veľmi dobre, osoby nie príliš skromné, za to živé, veselé, lenivé, no moc smelé. Sa zúčastnili zemiakovej brigády. Krátku ukážku o tom, ako to tam vyzeralo, vám teraz znovu ukážu spolužiaci. Prosím, nech sa páči. Mákaj. Nie, to je rýchlo zvedavý na naše. Pácha, triedna ide rýchle. Je. Zašla. Tu máš. Aj tu bol. Bude robce niečo, ja som tu není návštev. Ďalší tu bol. Tu máš. No. Ido, iš. Potom tu nasledovala hospitalizácia. Na konci 3. ročníka sme sa zúčastnili braneckého výcviku. O dojmoch z tohto polovojenského výcviku nám zarecituje náš spolužiak, teda vám zarecituje náš spolužiak básničku. Prosím. Stanislav Hrda a Ivan Kopáčik, svojho času nazývaný aj Stanley Buchenwald a Váňa Terezín, oda na branecký výcvik. Keď som ráno vstal, rád by som aj žral. Raňajky však boli malé a takto to išlo stále. Na obed som sa vždy tešil, žalúdok sa mi však zježil. Keď som tanier zočil, z okna by som skočil. Večera posledná spása, dúfam, že to bude prasa. Boli to však iba drísty, od hladu mi zdochli hlísty. Pásomnica kape, dúfam, že to chápe. Zostáva mi iba sen, že zajtra možno niečo zjem. O chvíľu nám naši profesionáli opäť zatancujú pekný tanec. Potom bude nasledovať lyricko-reflexívne pásmo z našej budúcnosti. Teraz to bude rumba.
niečo iné. Skúste si dať lečo. Vidíte prečo. Preto na miesto našej budúcnosti príde Labutie jazero. Je to balet. Nevadí, že nie je voda, bude Labutie jazero bez vody. Ale že máme labute. To nechaj už takto. Oni nebudú odtiaľ zadu vidieť. Nebudú.
rehabilitovaní napísali krátke dramatické dielo, tzv. Folkloristickú fériu, ktorú sme sa pokúsili troška naštudovať, tak sme ju oprášili. Volá sa Juraj Janošik, Hôrny chlapec, alebo Ako to naozaj bolo. Osoby a obsadenie. Dve podozrivé individuá z Národopisného ústavu Slovenskej akadémie vied Martin Soľ, Stanislav Chlieb a národný hrdina Juraj Janošik. Ďalej hrajú Kukučka a ďalší. Ťažko sa pláva proti prúdu, keď cieľ je v nedohľadne. A ešte ťažšie, keď nikto z brehu nepostupuje.
Listiu, bratku, či je spárno. Sadnime si. Spárno. Krásny slovenský zvuk. Sadnime si. Bakieho. Koho? Bakieho. To je zvrat. Zvrat, diabla brat. Amélie Herčík, dielo, strana 307. Že by? Nie som si to myslel. Daj na moje slova. Daj na moje slova. Hovoril som soľ s veľkým S. A oslovenie. Áno, oslovenie. Chlieb. Chlieb. Prosím, počúvam ťa. Chlieb. Ja? Želenie. Chlieb. S malým Ch. Nech sa páči. Možno by sme ho zlápali. Musí sa to podariť. Hlavne potichu. Vieš si predstaviť, čo by to bolo za strašnú vec, keby sa to nepodarilo, však my by sme museli ísť po zboji, ako zbojníci. Celá verejnosť je proti násiliu a nám by sa to nepodarilo. Národné tradície, to by bola pekná vetež. Hej, Veru, musíme to pekne potichučky. Vrát nezačal strieľať. Kuku, kuku, kuku. Kuku, kuku. Kukučka. Že by? Hneď som si to myslel. A sme vôbec na správnom mieste? Moment, pozriem sa do fotografických materiálov. Je to zakreslené, áno. Sedíme presne na správnom mieste. A vy tu čo ešte robíte? Demokracia, ale demokracia. Upratovať treba. No, čo si vymyslíte? Do rana to bude? No, strajkovať si to. Mancia sa vážilo. Smej sa to. No. Nové myslenie, nové dejiny, nový čistiaci prášok z ultrakryštulačným žienkom. No, dám dejiny. Je to presne na tomto mieste. Chlieb, ale aj tak sa bojím. Neboj sa, brat. Všetko sa na dobre obráti. Ty sa nebojíš? Pravdu povediac, aj ja sa bojím. Stoj, 1000 hrmených, vyskočia 10. Stoj! Bohu dušu a mne do káty, stoj! To ste a čo tu hľadáte? Ja som Sol. Aj ja. A ty si kto? Ja som Juraj Jánoši, Terchová 47. Bohatým beriem a chudobným dávam rady. Sem do káty. Ale vidíš, čo máme, to dáme. Toť hlasov. Chlieb. No to poznám, len žiadne kamarátstva. Sem do káty. Ale my naozaj nič nemáme. Naozaj nič. Ukáž kanistru. Recka pašrev. Aj to posledné, čo mám? Že by naozaj nič? Nič, Jurko. Vy ste naši. Áno, my sme ten ľud ubiedený. Mnohé roky utláčaní. A aj 1000 ročia potláčaní. Pekne si to povedal. Všetko sa raz skončí. Vieš, ale Jurko, aby sme ti povedali, prečo sme vlastne tu. No vieš, ja by som to chcel, vieš, povedz to radšej si Sol. Vieš, pozri sa, Jurko. Legenda je legenda, ale vieš, žijeme v 20. storočí. Tam Vyčišpána, čo spomínali? Veď to... Pána Vyčišpána už nie. A kto ho? Časno. No. Ako všetko. Všetko sa raz skončí. No, vieš. A práve to je to. Všetko sa raz musí skončiť. A preto sme prišli za tebou s jednou otázkou. Prečo si sa zvesil, ha? Ale pri pekách hádam sprchne. Nezahováraj, nechoď okolo horúcej kaše. Prečo si sa zvesil?
Nuž, visím si tam, visím, už tretí deň, visím, nič. Visím, fajčivo mi dochádza, len som sa zvesil. Vrátim sa, šibenice nikde. Odtedy sa túlam po svete, sám ako prs. Hrajnoha je odborným vedúcim v Pražskom úľuve. Filčík hrá divadlo. A Uhorčík. A však Nerumácia, Jurko, veď si dosť významná osoba, niečo s tebou porobíme. Neplač nám tu. Čo len so mnou? Neboj sa, pesničky sa o tebe spievajú. Na síri ťa vylepujú. Dokonca aj knižky sa o tebe píšu. Štúrovci vznikli. Priznám sa. Preboha, len to nie. To nám nemôžeš urobiť, vieš, koľko ľudí z teba žije. Ani náš ústav, vieš, ako ťa máme všetci strašne radi. A ty by si sa chcel priznať takýto. Vieš, jak si ťa ľud vysníval? Vysoký si ťa jedla. Riečný sta sosna. Čo by ťa jedna mater mala? Pravdu povediac. Toto, no. Bez komentára. A čo si mám počať? No vieš, riešenie by sa našlo. Teplé miestečko. Účtovníka by si mohol robiť. Prax máš. Jak by sa to dalo zariadiť? A preto sme tu vlastne my dvaja prišli. No, ja by som povedal, že... No, z mosta do prosta. Prišli sme ťa zlápať. Tak pre istotu. A pôjdeš s nami. Keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte. Počkaj chvíľu, skočím po hrách. Naozaj vymyslel Dostojevský len jedného idiota? Teraz príde ľudová tvorba, slovenský folklór. Teraz príde ďalšia scénka Lahutie jazero. Je to balet. Zlaté to je, čo? Pekné.
mašine, wasch mašine, wasch mašine. Prosím našich pomocníkov, aby nám na to prišli trochu poutiec. Môžete k tomu dať akože reklama domácej výrobe. Hej, pokračujeme nastup. Banka, nástup. Banka, Jožo! Kúpte si rádio Partizán. Môžete si robiť, čo chcete. Neprehovorí. O chvíľu príde ďalšia reklama, reklamné spravodajstvo. No ale ešte predtým si zaspievame pesničku Nech žijeme.
Prosím všetkých spolužiakov, aby sa tu nám dostavili. Alino! Máme sa všetci dobre, nám už nič nechýba, žijeme. Všetci už všetko máme, blahobyt prekvitá, žijeme. Len stále vpred, moci pre radosť, všetci sa radujeme, spoločne budujeme našu spoločnosť. Len stále vpred, moci pre radosť, všetci sa radujeme, spoločne budujeme našu spoločnosť. Budovať a brániť, byť pripravený, buď pripravený. Obnovy preplnené klávy, tovarom nežijeme. Každý sa po večeroch prehrňa peniazom, nežijeme. Len stále pred, moci pre radosť, všetci sa radujeme, spoločne budujeme našu spoločnosť. Len stále pred, moci pre radosť, všetci sa radujeme, spoločne budujeme našu spoločnosť. Sídliska vyzdobíme krásnymi heslami, nech žijeme. Spievame, budujeme naše zastavy, nech žijeme. Len stále pred, moci pre radosť, všetci sa radujeme, spoločne budujeme našu spoločnosť. Len stále pred, moci pre radosť, všetci sa radujeme, spoločne budujeme našu spoločnosť. Našu spoločnosť. Našu spoločnosť. Prehadzujete doma peniaze bydlami z izby do izby, aby vám odchodu neznili? Verte dobrým chýrom, platte s porožírom. A dedoušek jen dvě. Na začiatku každá rodina dostala na stôl jeden lístok. Sú to tombolové lístky. Teraz príde vylosovanie z tombolí. Prosil by som, aby ste tieto lístky mali pochopné, lebo sú očíslované číslami. Kto má číslo 53? Áno, je to číslo 53. 30. Výhra číslo 7. Lístok 58. Má niekto 58? 8. Päťdesiat osmička. Asistentka. Pri súčasnom minusotku náhradný súčastok sa vám to veľmi zle.
Šiesta výhra. Číslo 35. 5. Takže si prosím z výhru. Je to na ceste. Nepoušťala sa. Áno, je to 35-ka. Gratulujem vám. Približne 20 kg. Individuálna bytová výstavba je momentálne aktuálna, možno vám to pomôže. Teraz budú 3 čísla rovnaké. A sú to číslo 2, 2, 2. Má niekto dvojku? Skontrolujte si, či má niekto dvojku. Dvojku. Priznajte sa, lebo nepôjdete domov, kým sa nepriznáte. Musí to byť číslo 2. Po 2. Ja mám dve dvojky. To nie, iba jedna dvojka. To nie. Ďalší výherca číslo 10. 10. To bude asi tiež z radoru súdruhov pánov profesorov. Nízke čísla mali pani profesori. No, pani profesor sa nepriznajú, videli môj piesok, nič nechcú. Priznajte sa, to nemusí byť šíve. Tak začneme vyšetrovacími metodami. Nech každý povie, a ktoré číslo má. Ja v škole na stole, takže nie. Ty máte v škole na stole 10. Gratulujem vám, vyhrávate. Ešte jedna cena, áno, to je jedna cena. Je to číslo 49. 49-ka. Takže 49-ka. Prosím, ceny. Žiadam ma trochu súdiť, tu je druhá strana. Pochopte prosím, že mám dve deti a manžela, ešte aj zviera. Už sa mu teší. Ja sa vzdávam v prospech kolegu Buriana. Ja to nemôžem sa toho zvojiť. No, Jana, ukáž, čo si vyhrala. Čo tam je? Pozri, čo vyhrala. A ďalšia cena bude lístok číslo 55. Toto nie je.
55. Ešte, tento je pre istotu bielý. Tak klasika. Krakatika. Ja som skúpila deťom, že nedostanú žiadne obsah, čo teraz urobím? Už dostanú. Máme hovoriť pravdu. Sádrových trpaslíkov rôznych veľkostí a tvárov vám ponúkajú predanie sklo porcelán. Už trpaslíci jdou, na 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 na, hejho, hejho. Chcel by som poďakovať všetkým zúčastneným za to, že až do konca si pozreli náš program. Určite to bola pre nich veľká námaha. Teraz príde Teraz príde voľná zábava, to jest tancovanie navzájom seba. A toto tancovanie bude prelínané súťažami. Tieto súťaže budú jednako medzi profesormi navzájom a potom sa na základe týchto súťaží vyberú dva družstva profesorov, ktoré sa zlúčia v jedno. Ale ja si nedávam už gate od obleku. Daj, to ne! Ježiš! Meďo! Nedávať akože obleku? Ne, už si dávam normálne. Kde metla? Normálne, tuto. Tu niekde ho nájdeš, ja. Ne, potrebujem ho dať našim doma. Neviem, kde nemám ani šajnate. Kolega, kde ste dali to biele krása? Dobre, zaujímavé, prečo som si... Dobre, ja som to čala. A ja si mal dať do normálny sklíc. Vieš, že na Spartaka to mal máš tými pauzy. Ja na Spartaka, prečo? Zrušila som. Prečo? To prečo? Už mi nechcela vysťahovať efekt. Ale že to bol efekt, že sa zrušila. Môžu ty hovádok, ja tréning odbáť, ale ja nemám ani tako. Možno toto je taký chaos, že keď sa to podáš do tam, máš povedz aký chaos. Ale tak to není všetko. Dožil sem sa pozrie. Je to moje? Ja neviem. Je to čierne. Aj s vestou. Vestu nemám. Kam ti to strčí? Pomôž nám. Naše dievčatá budú nadšené z tých súťaží. Ponožky sú tvoje? To je jedno, ale kde som položil? Veď a ty sú už 10 ako miliardov. Kde je to práca? Je za Máš teraz išla domov? Áno, išla domov, to je na tréning. Prečo? Tak si mali niečo mrknúť. Ale veď on sa absolútne nechcel si nezadiť. Čo si nebol? Súťažila vám vlastne si nebude. Spásta podiatá? Není. A nechceš nič, to už je koniec programu.
Ale áno, a radi. Radšej nie. Radšej nie. No jeden raz nám to stačí. Áno. Bolo to krásne, alebo tak? Ja som práve hovorila, že proste najviac si nám prekvapil ty. Keď prídeš k nám, tak ja ťa musím ponúkať donútra, aby som s tebe toľko života. Dostanú zážitky? Zážitky dostanú? No, určite dostanú. U nás nebude to repríza už nikdy, lebo tam dáva Ricardo, takže je tam... A ešte niečo vám poviem, chlapci, viete, bola kedy to hovorila mama mne, že proste, ja keď bola u mňa na hovorila si tak, že mami, prosím ťa, prečo plačeš, veď je to fantastické, nie? Ešte som plakala ja.